Tak čaute, vítajte u môjho prvého aj tutoriálu, aj videa. Ja by som vám chcel ukázať v tom videu aj tutoriálu, ako natáčať videa, plochu a tak ďalej cez Fraps. Tak pustite si Fraps a hneď začneme u toho prvého generálu. Tak toto prvé, Start Fraps minimizēt, to znamená, že či chcete mať Fraps minimalizované, to si nezačiarknete, to k ničomu. To druhé, toto neviem čo je, to som ešte nezistil. To tretie je, že keď pustíte Windows, váš počítač, tak sa vám to pustí, to Fraps, samé. To si tiež nezačiarknem a tieto dve som len, no vlastne len toto jedno. Toto druhé nič. To si nevšimajte vôbec. Toto. Tak, monitor Aero Desktop DVM. To znamená, že keď chcete natáčať plochu, tak si to nezačiarknete a keď chcete natáčať nejakú hru alebo niečo iné, tak si to začiarknete. Dobre. Tak ja si to nezačiarknem, potom prejdeme na FPS. Tak toto prvé, toto nič, toto si všimajte a hlavne nás bude zaujímať toto druhé. Toto nič, ale hlavne, najhlavnejšie je toto. Kde chcete FPS-ka, buď hore, tuto v ľavom, či v pravom hore kraji, alebo v dole, v pravom boku a dole v ľavom boku, či to chcete. A keď to nechcete nikde, tak si dáte toto. Hide overlay. Potom prejdeme na Movies. Tak toto znamená, že kde to chcete uložiť. Toto, keď dáte change, to si vyberete proste a už sa vám to tam uloží. Budete nahrávať. Tak 60 fps je na to, aby ste mali menšiu kvalitu, ale aby vám to až tak nesekalo. 50 je to skoro to isté a 30 je na to, aby ste mali dobrú kvalitu a aby ste mali len 30 fps a aspoň tak tomu rozumiem. Toto si dáme vždycky ten, podľa mňa najlepšie. Tak full size je, že budete mať väčšiu kvalitu, ale že budete mať bude vám to zabierať veľa miesta a half size je to, že budete mať menšiu kvalitu a že vám to bude zabierať menej miesta. Tak ja si dám full size, lebo to je lepšie. Tak tuto Record V7 Sound, to je, aby ste nahrali zvuk a dáte si stereo, multichannel nie. Tak Record External Input, to si musíte začiarknúť, lebo by sa vám nenahráva zvuk. Proste tieto dve si začiarknite. Tak screenshot. Tak toto si dáte, že keď budete screenshotovať, keď spravíte fotku F10, tak sa vám spraví fotka. Tak. Keď chcete napríklad BMP, JPG, PNG alebo TGA, to TGA neviem čo je. A podľa mňa najlepšie je buď PNG a JPG. Ja si dám JPG. Tak potom tu máte ešte toto prvé neviem čo je. A toto druhé, to je Repeat Screen Capture Every. To si môžete dať, že za koľko sa vám bude ten screenshot robiť sám, keď spravíte raz. Tak toto keď začiarknete, tak sa vám bude robiť každých 10 sekúnd ten istý. Dobre, tak ja si myslím, že toto by mohlo aj stačiť, takže si Fraps a ja by som sa s vami rozlúčil a uvidíme sa pri ďalších videách, takže čaute.